Slovakia. Little big country. Slovakia. Best friends forever. Pretože Slovensko je dobrý nápad. Srdce Európy, čierna diera Európy, montážna hala Európy, Slovinsko, Horné Uhorsko, mladší brat Česka. A to sú len niektoré zmien, ktoré dostáva naša krajina. No proste naše malé... Dnes budeme hovoriť o Slovensku. Začína sa ťažký týždeň, veľký národný diel. Niekedy máme možno pocit, že nás svet berie tak vážne ako Fico korupciu, ale my vieme, že Slovensko má čo ponúknuť. Napríklad máme krásnu prírodu. Satelitné snímky ukazujú, že len v Národnom parku Nízke Tatry zmizlo viac ako 70 km štvorcových starých lesov. A navyše ju dokážeme sofistikovane premeniť na kvalitnú biomasu a exportovať do zahraničia vo forme drevnej guľatiny. Ďalej podľa Svetového konzorcia jazykovedcov z roku 2007 máme unikátny, vraj najťažší jazyk na svete. Debil. Kurva. Ty knedla skysnutá. Potkan čaptavý. Aha, tak nie, to bol hoax. No ale máme vlastný zlatý národný poklad v správe Matice Slovenskej, na ktorý sme sa sami vyzbierali. Aha, ten už vlastne tiež zmizol. Tak ale... Naše najväčšie bohatstvo, ktoré nám nikto neukradne, je náš pracovitý, pospolitý slovenský ľud. Hovorí sa, že slovenskí murári postavili Budapešť. A dnes zase takým svojským spôsobom Slováci budujú Prahu. Sorry, ako? Bez našich opatrovateliek by skolabovalo Rakúsko a Anglicko by bez Slovákov zahltili neumité riady. A možno by mal problém aj americký hudobný priemysel. No a okrem výroby automobilov sme známi aj exportom krásnych a múdrych ľudí, ktorí dokázali spraviť dieru do sveta. A všetci nám ich právom závidia. V žilách tepelného čerpadla koluje chladivo z chladiaceho okruhu. Vo výmeníku tepla toto chladivo vďaka pridanej energii odovzdáva teplo, ktoré ohrieva vodu. A teraz najväčšia pecka. Áno, Slovensko je proexportná ekonomika. A okrem skoro milióna aut vyvezieme ročne na zahraničné školy aj 13% našich študentov. A ďalších 14% odíde po škole von pracovať. A to nás radí na krásnu druhú priečku vo vývoze mozgov v Európe. No proste, je úplne jasné, že bez Slovenska by bol svet stratený, tak ako nedávno diviak na patronke. Keby náš krásny slovenský národ stáročia nekinožili Maďari, Germáni, Česi, Rómovia, Židia a Brusel, tak to tu dnes vyzerá takto. Od roku 1993 sa však aj na Slovensku usmialo slniečko a stali sme sa svojstojným národom a mohli sme si konečne začať robiť zle sami. Poznám už svoj ťažký údel, Slovák som a Slovák budem. A najviac národní sú predsa politici Slovenskej národnej strany, pretože tá vznikla tak dávno, že je najstaršou na Slovensku. Možno to vyzeralo nejak takto. Dajte si ruky sem a povedzte. Vo mlyne na kline červavý pes. Vo mlyne na kline červavý pes. Áno, správne tušíte. Vtedy tam ešte Andrej Danko nepôsobil. Takúto komplikovanú prísahu by totiž nikdy nedokázal zopakovať. Keď strana v roku 1871 vznikla, mala za cieľ národné obrodenie Slovákov v Rakúsko-Uhorsku. Po nútenej prestávke počas socializmu sa v roku 1990 strana obnovila a opäť nadviazala na slovenské národné tradície. Tentokrát na zbojníctvo.
Ruka v ruke s Mečiarom sa SNS podielala na divokej privatizácii, Mečiarových amnestiách a na všetkých ďalších špinavostiach toho obdobia. Požičiavajú si knižky, rozdelia sa o guličky. Koncept politiky SNS bol postavený na chránení Slovenska pred virtuálnym nebezpečenstvom. A keďže vtedy, žiaľ, nebolo o islame ani chýru, ani slichu, hralo sa s maďarskou kartou. My pôjdeme do tankov a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. Samozrejme, zlo boli aj homosexuáli. Je to skutočne veľmi nechutné, keď si to človek len predstaví, tak, že jak ten chlap tomu druhému chlapovi, jak to robí. No je to hnus. Američania. Diplomácia začína a končí v tom, že trčí niekomu z ryti. A vôbec všetci ľudia s iným názorom. Pán Mikloško, vieš čo, ty si jeden diablov syn, hnusný, odporný, ale všetko to bereme s rezervou, pretože ťa bereme jak mentálne retardovaného, čiže všetko ti to prepáčime. Takáto politika bola totiž na Slovensku vždy s zaručeným receptom, ako osloviť tak 5 až 10% voličov. Janko Slota bol ako magnet na hlasy, pretože v živom prenose plnil tajné sny nejedného Slováka. Do práce chodil ožratý. Oslovať niečo? Nadával policajtom. Ty okamžite pusť môjho šoféra. Kto si ty? Na čo si tu? Ako sa voláš? Ty podľa policajtky mohol byť Jan Slota pod vplyvom alkoholu. A dokonca sa vyčúral z terasy reštaurácie. SNS malo vždy cít na výber správnych ľudí. Jej ministri boli takí odborníci, že po nich zostávali v rezortoch iba čierne diery. Ako napríklad po kauze emisie, ktoré stáli Slovensko skoro 70 miliónov eur. Podľa Slotu však škoda nevznikla. To na nášho plynu, s prepáčením vášho a môjho plynu, bude ani jeden cent. Alebo po kauze nástenkový tender, kde boli dokonca po prvýkrát obvinení ministri vlády. Prvý odsúdený vrcholoví politici v ére samostatnosti Slovenska. Súd uznal za vinných ex-ministrov výstavby za SNS Mariana Janušeka a Igora Štefanova. Kým dvaja jeho bývalí ministri smerujú do basy, Jan Slota si užíva všetky radosti bezstarostného dôchodku. Skúša napríklad školu šmiku. Podnapitý Slota sa vybral autom, šrégom cez verejnú zeleň smerom na pešiu zónu. Podpláca svedkov svojej autonehody a dáva dievčatám zdarma hodiny sexuálnej výchovy. So Slotom do dôchodku našťastie SNS neodišla a národné ideály z prachu do výšin ako tatranský orol povzniesol mladý, ambiciózny právnik Andrejko Danko. Dovolte, aby som objal toho predsedu, ktorý bude živiť na predsedu. Voličom stačilo, že je triezvy, mladý a pekný a zabudli na všetko, čo SNS na Slovensku dovtedy napáchala. Andrej stranu opäť dotiahol do vlády a stal sa maskotom a zabávačom slovenského parlamentu. Dovolte. Som, poprosím vás, aby sme... Našťastie na to Danko nie je sám a obklopil sa smotánkou slovenských národovcov. Jeho veľkou oporou je poslanec Hrnko. Vážení priatelia, dámy, páni, Slovenky, Slováci. Podpredseda SNS, bojovník s interpunkčnými znamienkami. Je dvojbodka v logu RTVS, to je téma, ktorej sa dlhodobo venujete, myslím, verejnoprávna televízia. Tá dvojbodka, to vás naozaj tak trápi? A s nezhodným prívlastkom. Ani v takých štátoch nemajú verejnoprávne inštitúcie takúto väzbu, ale majú zhodný prívlastok. Pýtate sa aj vy? Brele, a toto si podstatné? Nie je to podstatné. Ale možno sa mýlime my a možno pán Hrnko vidí také veci, čo my ostatní nie. Ďalšou skvelou osobou, ktorú si Danko vybral do týmu, bol minister školstva Plavčan, majster komunikácie s médiami. Na tlačovom oddelení nedvíhajú telefóny, ani neodpovedajú na SMS správy. Okrem svojich komunikačných zručností sa blisol aj 100 miliónovým škandálom s eurofondami. V kauze lieta 300 miliónov eur. Brusel na nás posiela Európsky úrad pre boj proti podvodom. O ktorom sa Plavčan dušoval, že s ním nemá nič spoločné. Žiadne politické zemetrasenie. Peter Plavčan bude ministrom školstva, až kým mu niekto nedokáže vinu. A o jeho nevine svedčí aj fakt, že nakoniec odstúpil.
Na poste ministra ho nahradila Martina Lubijová, ktorá chvíľu vyzerala ako nádej na zmenu k lepšiemu, ale vydržalo to asi tak dlho, ako trvá štandardnému slovenskému politikovi vytunelovať nejaký tender. A z toho, že ju Danko riadiť nebude, zostalo toto. Boy, that escalated quickly. Čo sa teda stalo? SNS navrhlo na miesto dôležitého úradníka na ministerstve konšpirátora a Dankovho mediálneho poradcu Machalu, ktorý verí na iluminátov a podľa neho nám chce Brusel zakázať ľudovky. A keďže ministerka nevie, čo sú konšpirácie, tak ho s radosťou akceptovala. Machala síce nakoniec skončil, ale keby to bolo na Lubijovej... Pani ministerka, keby neodišiel sám, čo, aký by bol jeho osud? Keby neodišiel sám, tak by tam pôsobil. Oficiálne teda skončil, pretože sa tak sám rozhodol. Neoficiálne chcel Machala získať prístup k peniazom a zakazovať roztrhané rifle. Pozri sa, zistarty kokot! Pozri sa, čo stali tieto gate v poluse. Strana odchodom Machalu oveľa neprišla. Narazila totiž na zlatú baňu na jej ďalšom ministerstve. Tentokrát obrany. Zase sa mi chce zvracať. Podozrivé napríklad je, že za miliardovým tendrom na obstaranie nových obrnených vozidiel je dodávateľ Zubar z Prahy a rodina člena SNS. Keďže sa kauza ešte len rysuje a... Materiál je stále utajený, preto oficiálne nevieme, čo v ňom vlastne je. K tejto téme sa zrejme v momente, keď nejakému členovi SNS začnú vyrastať vily v daňových rajoch, vrátime. Danko si zatiaľ ide svoje a rozhodol sa navštíviť Moskvu. Na tom by nebolo nič zlé, keby sa nenechal hostiť Vjačeslavom Volodinom, predsedom Ruskej dumy, ktorý je na sankčnom zozname Európskej únie za to, že Rusko rozšíril prefarbením Krymu z ukrajinskej na ruské farby. Alebo podľa Andreja... Že tu spoznám úžasných ľudí, ako je pán Volodin. Danko sa ku Krymu vyjadril tak, že nie je historik. Čím sa pridal ku klasikom ako Mazurek... Nie som historik a nemôžem sa odborne vyjadrovať každej téme pred 70 rokov. Alebo Uhrík. Pretože nie som historik a neviem, aké boli historické okolnosti. Okrem toho, ako sa na Andreja patrí, opäť v dume perlil. Napríklad... O to viac skladám úctu k vašej otvorenosti a možnosti spoločne riešiť problémy korektným dialogom. Jasné, Aďo. Hlavne na východe Ukrajiny prebieha skvelý dialog. Fighting in East Ukraine has escalated with reports that at least 7 government soldiers and 15 pro-Russian separatists have been killed over the past 2 days. Danko svojím prejavom síce poprel zahraničnú politiku Slovenska, ale aspoň ho čítal z papiera a tak sa ruskí tlmočníci nemuseli zabiť. Slovensko. Krajina, v ktorej tí, čo vládnu, sa tak radi vyhovárajú na iných a strašia všetkým cudzím. Slovensko, krajina, kde tí, čo majú plnú hubu národa, ho často využívajú na to, aby sa udržali pri moci a vytreli si ním prdel. Alkoholík, starší spiatočnícky pán či vykrikovač prázdnych fráz, ktorý si zoberie peniaze od západu a potom sa ide na východ vobchať do zadku. Raz rešíte mne predal žád slavacká miziku. Našťastie, nie len tí, čo nám vládnu, sú slovenský národ. Je nás 5 miliónov, tak skúsme aspoň ako tak držať spolu. Buďme na seba slušní, nerobme si zle a to dobro možno postupne prejde aj tam hore. A keď to inak nejde, dávajme najavo lásku k svojmu národu, trebárs aj takýmito bizarnými spôsobmi. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú, zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. No, God! No, God, please, no! No! No!